Ako v podstate nič neriešim. Jediné, čo je, ja fakt neznášam ružovú. Teda, neznášam. Ako, ružová je fajn, ale sorry, ja v tom vyzerám úplne jak debil. Ako, proste mňa ružová proste neslušia. Pýtala som sa, že si to nedá akože zmeniť na nejakú barvu. Vyzerám jak také prasátko. Proste to je... No nič, ale proste som tu, ako hovorím si, dobre, vydržím to, proste ružová, dobre, tak budem ružové. No. A teraz naozaj vážne. Tá ružová je fakt super. Netreba nič riešiť. A choďte na pochod 10. júna.